Mně se nestalo, že ty jsi to v tom nějak snoubl. Reklamy. Nedá se to nějak vypnout? Ok, to je jedno. Continue. Takže často som to zase do Slovakia utrajil tu. A vítajte pri hre Agario. Dobra, som strašne slený. Slov a Ivana. O, tyjo, jak hlavně. Ho. Hlavně dobře. Hango se. Like boss je 6. Dorici. Tam byla Obama. Já se tam nezabije. Sorry za laggy. By the way, mám menší videos na pocit. Fungujeme iba tento zapínač na Obamke. Má internet s Google Chrome, takže čakajte nejaký Minecraft velikánsky. Ok. Skúste sa. Yes! To mohli by som, ok, skúsime si spraviť nejaký skin, takže si dáme Doggy. Gagi. Ok, je krásny ps. Všetky ktorých je jako píp. To je preferovaný server. Nemám takto lagi na Agariu, keď som skúšala začanie. To mi to išlo tak hladko, že by ste sa asi aj píp. Ty aspoň svoj súd. Jaj. Ty nesplnil svoj súd. On taký krásny psíček ho mohol zjesť. A zožral ho nejaký manchunkančincoka. Fústne bol to blbo. Ok, ľudia, toto nie je všetko, pretože som spravil veľký strih a je to blbé, takže chvíľku čakajte. Tak ok, už to je späť. Basketball. Basketball. To máme vedieť naštvanie. Reddit. Dneska som to hral asi takú polhodinku a nechce sa mi vôbec dariť. A vlastne, že chvíľku tiško teraz a nekričte mi hlavne. Ja to pre vás nespravím. Ináč, keby som nenatáčal, tak by som to spravil takú veľkú rýchlosť, že ako keby tu atomovka vybuchla. Tak by vyzerala moja rybička, krásnička. To vy nechcete asi, čo? Tak sa snažte toto video podporiť like. No.
yeah, these people love me all the time. Cause I know you all over. Cause you're right. I'll change for me. I wanna show. I am YouTuber. Napište mi potom, že my sa tu budeme tak rozprávať, že keď zomreme, keď niekto z nás zomre, tak napíšete si ďalšiu vec, akože čo by ste odo mňa chceli. Germany! Ty vole, to bola jaká tesnotka. Germany opovaží. Mary! Ty nemôžeš zabíjať youtubera. Tak si skúsime mať meno KC. Jaj, my máme skina Garyho. Medzerma. Tak on chce. A však tento futbalista, ne, kdo to je? To je ten slovenský oný hokejista? Viete, ten... veliteľ hokejnej, ja sa to... Ja toto už video musím ukončiť, lebo Fábia akože už má to dosť. Je to dosť náročné hrať Angelina s vami, že som potreboval tam Gogovi. Hej Gogo, potom mi pošlo link na tvoj party, okej? Tak tam Gogovi proste, že pomáhajú a ja neviem čo je. Tak sa uvidíme na budúcom videjku, ktorému sa nám bude, dúfam, že viacej dohriť. Pokiaľ áno, tak musíte teraz dať like, pokiaľ nemusíte dať dislike, čo už pokiaľ aby som bol na prvom mieste, dajte odber, pokiaľ chcete, aby som bol na mieste 0, tak toto videjko zdieľajte a dúfam, že sa vám video páčilo. Možno, že tak sa uvidíme zase pri Agariu alebo pri Robloxi, neviem pri čom. Tak uvidíme sa v budúce. Bus, autobus.